Študijné programy výrobné technológie pre automobilový priemysel v prvom stupni štúdia a kvalita a bezpečnosť vo výrobných technológiách v prvom aj v druhom stupni štúdia pripravujú absolventov pre pozíciu výrobný technológ, respektíve prevádzkový technológ so zameraním na kvalitu produkcie. Študenti získavajú znalosti a zručnosti v oblasti tvorby a čítania technickej dokumentácie, technickej prípravy výroby, materiálov a výrobných technológií a ďalších oblastí tak, aby dokázali zabezpečovať prevádzku výrobno-technických systémov pri požadovanej bezpečnosti a kvalite produkcie. Tieto základné znalosti sú rozširované o počítačom podporované technológie v komplexe CAX technológií. V laboratóriu CNC obrábania študenti využívajú svoje znalosti z oblasti navrhovania súčiastok a technológií obrábania. S využitím programov SolidWorks a MasterCam vytvárajú pre navrhnuté súčiastky programy pre CNC stroje zastúpené CNC sústruhom a štvorosovou CNC frézovačkou. Správnosť a kvalitu programov overujú v simuláciách, ako aj priamo na strojoch. Okrem toho rozvíjajú svoju kvalifikáciu záverečnými prácami s využitím softveru a strojov, ako aj meracích zariadení, napríklad zariadenia na meranie krútiacich momentov a osových síl pri vŕtaní a testovanie rezných kvapalín. V laboratóriu 3D technológií majú študenti možnosť zoznámiť sa s progresívnymi trendmi v technológiách. Na meranie všeobecných aj komplikovaných 3D tvarov slúži optický 3D skener, využívajúci technológiu štrukturovaného svetla na získanie siete povrchových súradníc, tzv. Mraku bodov. Tento je ďalej využívaný na získanie 3D geometrického modelu postupne reverzného inžinierstva alebo na kontrolu presnosti objektu porovnaním s jeho existujúcim návrhovým 3D modelom. Ďalším zariadením, ktoré umožňuje študentom získať skúsenosti v oblasti nových trendov, je 3D tlačiareň. Využíva technológiu Fused Deposition Modeling, teda presného nanášania rozstaveného vlákna polymeru cez extruder vo vrstvách. Je to úplne odlišná prototypovacia a dnes už aj výrobná technológia založená na postupnom pridávaní materiálu, na rozdiel od konvenčnej zmeny tvaru, vlastností alebo odoberania materiálu. Pripravený model je spracovaný obslužným softverom tak, že je rozdelený do vodorovných vrstiev, ktoré sú na znižujúcej sa platforme postupne nanášané na seba. Novou pripravovanou technológiou je virtuálna a zmiešaná realita, posúvajúca napríklad projektovanie objektov alebo prípravu špecialistov do úplne inej dimenzie. Ďalšou oblasťou, v ktorej si študenti môžu rozšíriť svoje znalosti, je oblasť zvyšovania spoľahlivosti strojov a zariadení, využívaných v priemysle, ako aj na diagnostiku automobilov. V tomto duchu sú budované i laboratória diagnostiky, kde sa študenti oboznámujú s príčinami vzniku poruch, vypracovávajú metodické postupy a využívajú metódy na odhaľovanie poruch.